Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane. Každý, kto hľadá, nájde. A kto klope, tomu bude otvorené. Varí je medzi vami otec, ktorý dá synovi hada, keď ho poprosí o rybu? Alebo ak pýta vajce, podá mu škorpióna? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete svojim deťom dávať dobré dary, o čo skôr dá nebeský otec Ducha Svätého tým, ktorí ho o to prosia? Nebuďte ustarostení o život, čo budete jesť, ani o telo, čo si oblečiete. Veď život je viac ako pokrm a telo viac ako odev. Pozrite sa na havrany. Nesejú ani nežnú. Nemajú ani komoru, ani stodolu. A Boh ich živí. A vy ste okoľko viac ako vtáky. Kto z vás si môže starosťami predlžiť čo len olakeť svoj život? Keď nevládzete ani to najmenšie, prečo sa staráte o ostatné? Pozrite sa na polné lalie, ako rastú. Nepracujú, nepradú. A predsa ani Šalamún v celej svojej sláve sa neobliekal tak ako oni. Ak teda Boh takto oblieka rastlinu, ktorá je dnes na poli a zajtra ju hodia do pece, neoblečie skôr vás. Maloverný. Daj nám väčšiu vieru. Keby ste mali vieru ako horčičné zrnko a povedali by ste tejto moruši, vytrhni sa aj s koreňom a presaď sa do mora, poslúchla by vás.